Víťazom majstra remesla v kategórii stavebníctvo sa stal Miloš Rojček. Strechám sa venuje už takmer 32 rokov. Hoci je vyštudovaný automechanik, oslovilo ho drevo. Kvôli výkonu svojej práce sa vyučil v odbore tesár. Ako vybudovať kvalitnú strechu sa učil vlastnými rukami. Dlhodobo pracoval v zahraničí a budoval jednu strechu za druhou. Dlhoročné skúsenosti napokon pretavil po návrate na Liptov do vybudovania firmy Mamadach Partners.